Minulý víkend sa už 10. krát konali veľkolepé obecné oslavy v srdci Radavy, kde sa na dobrej zábave, rezkom nôtení a tradíciách naozaj zakladá. Guláš bol samozrejme prvý, čo so svojou vôňou značil oslavný deň. Varilo sa hneď niekoľko druhov vedľa kultúrneho domu. Pri základnej škole to bolo zase o deťoch. Atrakcie pre nich zaplnili celý školský dvor. V kultúrnom dome bola nainštalovaná aj výstava Martiny Čajagiovej. Umelkyňa po celé popoludnie tu malovala aj na tvár detičkám. Samotný program začína 20. augusta v Radave svetou omšou in memoriál Michala Melišku, slávneho rodáka obce. Potom to pre vynikajúce obecenstvo roztočili sestry Bacmaňákové. Ich vystúpenie naozaj nepotrebuje iný komentár. Som veľmi rád, že vás dnes môžem pozdraviť v rámci dnešného dňa obce, ktorý sme vlastne venovali a každý rok aj venujeme našej obci. A zároveň, keďže to je sviatok našej obce, je to sviatok všetkých radavčanov, všetkých rodákov z Radavy a návštevníkov, ktorí si našu obec zamilovali. Skupina Bystrická kasňa prišla taktiež zďaleka zanútiť Dolniakom. Aj keď organizátori stavili tentokrát na heligonkárov, domáca folklórna skupina Radavanka nemohla samozrejme chýbať. Toto aktívne zoskupenie si užíva každé jedno vystúpenie. Ich spev si však užil aj predseda samosprávneho kraja, ktorý je v Radave ako doma. Asi na 6 ročníkoch z tých 10 minimálne bol. Čím to je? Že je to taká osobnosť, že jednak nemá voľné víkendy, že to dokáže urobiť po tých rokoch. A druhá vec, že má tento kraj rád, ale celý kraj, nielen Radavu. Takže podľa mňa je zaslúžene tam, kde je. Teší ma, skutočne ma teší a sledujem to už dlhšiu dobu, že tu vždy znejú krásne slovenské piesne. Ja hovorím tak, že keď každý rok len jednu vyťahneme z tých truhlíc z našich starých materií, prezentujeme ju, robíme strašne veľa, alebo prejavujeme úctu generáciám, ktorí už nie sú medzi nami. Ale to je tá stopa, to je to, čo Slovensko potrebuje. Pán starosta, takže 10. krát sa tu stretáva celá obec pri takejto príjemnej príležitosti. Je to pravda. My sme pôvodne začínali nejako s ňom obce, ale ako s oslavou 770. výročia prvej písomnej zmienky v našej obci. A keď sa nám ten program celkom ujal, sme sa rozhodli, že budeme pokračovať aj ďalej a nazvali sme tento deň obce. Tento rok je to 10. ročník. V podstate tá štruktúra toho celého je podobná počas tých rokov. Máme sprievodné akcie, kde sa varí guláš, kde sú detské hry alebo skákacie hrady, potom sa maluje na tvár. Mali sme tu niekoľko výstav, aj tento rok máme výstavu obrazov mladej maliarky Martiny Čajagiovej a chceme ukázať aj to, že máme tu na okolí umelcov, ktorí sa vedia presadiť. Vy veľmi rád podporujete umenie, to vidieť po celej obci, množstvo krásnych sôch tu máte. Mali ste rezbárskú dielňu aj tento rok? Tento rok sme nemali priamo rezbárskú dielňu, ale rezbár, ktorý je od nás, Vladimír Tinák, renovoval sochy, pretože zub času a hlavne to, že sú vonku, spôsobilo, že niektoré boli poškodené. Dve sme bohužiaľ museli aj zrušiť. Čo všetko sa tu dnes deje? Pred samotným programom bola ešte slávnostná svätá omša, takzvaný memoriál Michala Meliška, tu venujeme nášmu slávnemu rodákovi, ktorý bol vlastne slávny v Lanciale katolíckej cirkvi, vydával prvý slovenský časopis Posol, Božského srdca Ježišovho, ešte v roku 1897, takže za to si ho dosť vážime. No a po tejto svätej omši začal samostatný kultúrny program,
Tento rok sme sadili na heligonkárov. Ako prvé vystúpili tu na sestry Vacmaňákové, ktoré sú veľmi šikovné. Momentálne tam nám hrá na pódiu Bystická Kasňa, ktorá je tiež súc, tiež heligonkári. Vždy a každý rok sa teším, že tu vystúpi aj naša folklórna skupina Radavanka, ktorá má určite prichystané nové piesne. Na konci vždy zavoláme niekoho z tých repete spevákov. Tento rok to bude pán Otto Vajter. Máme tu ešte pozvaného, aj prišiel pán poslanec Slovenskej národnej rady Anton Hrnko. Aj zajtra je program, ale ten je vlastne taký, že to nám bolo už dané, je futbal a privítame k Belce v majstrovskom zápase. Musíme spomenúť aj bohatú tombolu. Veru, niektoré ceny by sme si aj my radi odniesli do našej redakcie. Ako povedal starosta obce Marián Chrenko, zábava s interpretmi a s DJom bola pripravená pre Radavčanov až do polnoci. Keďže minulú sobotu prijalo podujatiam aj počasie, veríme, že sa tu do tej polnoci naozaj tancovalo.